pokúsim sa to nejakým primeraným spôsobom skrátiť, že čas pokročil. A dovolte mi, aby som teda pár minút venoval tej problematike, ktorou my sa zaoberáme v rámci teórie pracovného práva už niekoľko rokov. Napriek tomu sa to zatiaľ v praxi nejakým zásadným spôsobom nepremietlo. A to je práve problematika zlučiteľnosti dohôd o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru s právom Európskej únie a Medzinárodnej organizácie práce. A možno len na úvod, prečo výber tej témy. A výber tej témy je kľúčový najmä z pohľadu postavenia Slovenskej republiky dnes v tom systéme medzinárodných vzťahov. Sme členmi Európskej únie, takže vysvetľovať, prečo je pre nás záväzné právo Európskej únie, hádam netreba. Na druhej strane sme členom Medzinárodnej organizácie práce, ktorá má množstvo odporúčaní, dohovorov. Množstvo tých dohovorov sme ratifikovali na teoretickej úrovni, ale na praktickej úrovni ich vôbec nedodržujeme. Takže k tomuto má smerovať celý ten príspevok. A keď sa máme rozprávať o tom medzinárodnom práve, tak to medzinárodné právo v podstate poskytuje nejaký základný pracovnoprávny štandard, ktorý sa vyvinul najmä vďaka historickému vývoju Európskej únie ako nejakého demokratického právneho združenia štátov, ktoré si ctia nielen teda morálku, ale ctia si aj základné ľudské práva a slobody pri výkone práce, pretože štrajkujeme už niekde od 19. a 18. storočia za tie lepšie pracovné podmienky. Dnes po tých 100-150 rokoch robíme v podstate stále to isté a stále hovoríme, že to je zlé. A našťastie dnes, oproti tomu minulému obdobiu, tu máme nejaké právo Európskej únie, ktoré je samozrejme vynutiteľné. A čo sa týka postavenia Slovenskej republiky, Slovenská republika vlastne zámerne, a to je možno taký paradox, aj vo vzťahu k zahraničiu formálne deklaruje dodržiavanie týchto medzinárodných záväzkov, najmä čo sa týka smerníc, ktoré upravujú jednotlivé pracovnoprávne štandardy. Na druhej strane v praxi ich nielenže nedodržuje, ale tá formálna deklarácia vo vzťahu k zahraničiu je veľmi taká zaujímavá, pretože my uvádzame, že my dodržiavame tie štandardy vždy pri pracovnom pomere. To si môžete pozrieť, keď sa robí novelizácia zákona, tak tie tabulky zhody, ktoré sa robia s tými právom Európskej únie, s tými jednotlivými smernicami, vždy uvádzajú v rámci tej transpozície len ustanovenia, ktoré sa dotýkajú pracovného pomeru. Za 20 rokov sa tam nedostala nikdy, alebo nedostalo to ustanovenie, ktoré sa týka dohôd o prácach vykonávaných mimo pracovný pomer. A veľmi laicky možno povedať, že Európska únia netuší, že my máme nejaké dohody. Pretože keby to vedeli, tak by jednoducho nemohlo byť, alebo nemohlo prichádzať k aprobovaniu toho nepríkusného stavu, že dohodári nemajú žiadne sociálno-právne nároky. A preto vlastne tá moja základná výtka, ktorá bola teraz čiastočne odstránená pri, ale teda veľmi zľahká, pri tej ostatnej novelizácii zákonníka práce, kedy tam boli doplnené do tabuliek zhody najmä k smernici o pracovnom čase, isté ustanovenia aj k dohodám. A na druhej strane je treba povedať otvorene, že to, na čo sa niektorí štátni a ministerskí úradníci netvária, ľudia, ktorí pracujú na základe dohod o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru, vykonávajú rovnakú závislú prácu, ako ju vykonávajú tí v pracovnom pomere. A to preto, lebo na obidva pracovnoprávne vzťahy sa vzťahuje prvá časť zákonníka práce, kde máte napísané závislou prácou, je zamestnancom, je zamestnávateľom, a tak ďalej, a tak ďalej. A aj z tohto pohľadu je preto naďalej vlastne zotrvávanie na tom nepripustnom stave neakceptovateľné. A ja som si dovolil vybrať aj na základe komunikácie s ministerstvom pred schválením tejto ostatnej podoby zákonníka práce a tri také možno najvýznamnejšie prehrešky z môjho pohľadu, kde sa veľmi pekne preukazuje ten nesúlad. A niekoľkokrát to povedal aj pán predseda odborového zväzu, ako pán Machina alebo pán Blahák, že odborári vlastne trvajú, alebo teda presadzujú zrušenie toho pracovnoprávneho inštitútu dohôd a hovoria o tej nezručiteľnosti. A mne prišiel taký asi 5-stránkový elaborát Ministerstva práce a sociálnych vecí, v ktorom sa ministerstvo snažilo nejakým spôsobom obhájiť tú zlučiteľnosť za súčasného právneho stavu. A ministerstvo tvrdí, že tak, ako je dnes nastavený zákonník práce, teda to súčasné znenie, nie tá novela, tak je to zlučiteľné, alebo teda je to v súlade s právom Európskej únie preto, pretože my dohody zaraďujeme pod tzv. Príležitostnú prácu,
A na základe tej smernice číslo 97/81, to je mimochodom smernica o pracovnom pomere na kratší pracovný čas, ministerstvo sa tvári, že teda, keďže sú dohody príležitostnou prácou a tá príležitostná práca v práve Európskej únie sa odvádza práve z tejto smernice, takže všetko je v poriadku. Tá smernica má taký zaujímavý, takú zaujímavú výnimku, ktorá je práve v tom, v tej doložke 2.2, kedy sa umožňuje určitým zamestnancom alebo určitým kategóriám zamestnancov, ktorí napríklad vykonávajú tú príležitostnú prácu, odňať určité sociálno-právne nároky. To znamená, nemusíte im priznávať ani rozvrhovanie pracovného času a tak ďalej. V podstate to, čo máme my dnes, ale za predpokladu, že zadefinujete nejaké objektívne dôvody, pre ktoré to robíte. Typickým štandardom v zahraničí je napríklad, ja neviem, veľká kríza na pracovnom trhu hospodárstva alebo jednoducho potreba zabezpečenia určitých činností, kde nemáte dostatok kvalifikovaných zamestnancov a tie objektívne dôvody, ktoré stanovíte, musíte pravidelne posudzovať, aby vlastne nedochádzalo k obchádzaniu toho účelu smernice. Lenže, v čom je ten problém? Ten problém je v tom, že v Slovenskej republike neexistuje legálna definícia pojmu príležitostná práca a v tomto prípade si ministerstvo zamieňa pracovný pomer na kratší pracovný čas, ktorý my legálne máme v paragrafe 49. A dohody, ktoré sú vlastne samostatný právny inštitút. A my by sme vedeli deklarovať tú zlučiteľnosť jedine v prípade, ak by sa týkala pracovného pomeru na kratší pracovný čas. Nie na dohody. To je ten problém. Na druhej strane neexistujú žiadne objektívne dôvody, pretože problém je v tom, že tá doložka 2.2 tej smernice číslo 97/81 nebola nikdy do slovenskej pracovnoprávnej úpravy transponovaná. My sme netransponovali tú výnimku. Nemôžeme sa preto dovolávať jej vnútroštátnej pôsobnosti. A na to som už ale nedostal odpoveď, to hovorím len na margo toho. A na druhej strane, keď by sme mali nasledovať tie zahraničné pracovnoprávne štandardy, tak v podstate bežným je v zahraničí, že sa vytvorí buď osobitný pracovnoprávny predpis, kde sú zadefinované tie príležitostné práce, to znamená, že zanedbateľného charakteru alebo do nejakej sumy a tak ďalej, pričom tam sa vylúčujú určité sociálnoprávne nároky, ale určujú sa zároveň objektívne dôvody, pre ktoré v podstate dochádza k takémuto vylúčeniu a pravidelne sa posudzuje, aby neboli diskriminovaní. Pretože my dnes hľadáme naozaj v praxi jedného dohodára, ktorého by sme zobrali k súdu, tam by sme vlastne žalovali to, že vlastne ide priamo diskrimináciu, že nemá priznávané žiadne nároky. Na druhej strane nerobím si veľké ilúzie, že by nám to na okresných a krajských súdoch sa to nejako podarilo, ale teda dúfam, že Najvyšší súd Slovenskej republiky by mohol byť schopný aplikovať konečne nielen právo Európskej únie, ale aj judikatúru súdneho dvoru Európskej únie, ktorá je v tomto veľmi bohatá a dokázal by posúdiť, že jednoducho ten zamestnanec, dohodár má na niečo právo. Na druhej strane si vás dovolím upozorniť aj na tú aktuálnu judikatúru v tom zmysle, že niektoré články smerníc, ktoré nemajú v podstate priamu záväznosť, pretože najprv ich musíte transponovať, tak im bola priznaný priamy účinok do vnútroštátnej právnej úpravy a paradoxne je to napríklad pri článku 6 tej smernice 2003/88 o pracovnom čase, v ktorom sa hovorí, že máte pracovať 48 hodín v priebehu 7 pracovných dní. Keď by som našiel jedného, samozrejme s tými prestávkami a tak ďalej, keď nájdem jedného dohodára, ktorý robí opakovane 20 hodín denne a bez nejakých limitov, tak má právo dovolávať sa pred vnútroštátnymi súdmi pôsobnosti tohto článku. To znamená, že Slovenská republika by v tomto prípade mohla byť odsúdená za v podstate porušenie práva Európskej únie. Zatiaľ sa nám nepodarilo nájsť toho dohodára. Keď by sa niekto chcel prihlásiť, tak mu to môžeme. A čo sa týka ešte ďalšej nezlučiteľnosti v zmysle smernice 2003, to je známa smernica o pracovnom čase, a veľmi často sa spomína, a tie flagrantné porušenia sú práve v tých sociálno-právnych nárokoch, ktoré sa dnes snaží ministerstvo odstraňovať. To znamená rozvrhovanie pracovného času 48 hodín, 7 pracovných dní, prestávky, dovolenka a tak ďalej. Tým, že vlastne je to odňaté tým dohodárom bez nejakej primeranej pracovno-právnej ochrany, je to porušovanie v podstate všetkých tých práv alebo všetkých tých smerníc toho práva Európskej únie. A tu máte spomínaný článok 6. A dovolte ešte, aby som poukázal napríklad na Medzinárodnú organizáciu práce. My sme v roku 1990 ratifikovali dohovor o platenej ročnej dovolenke, kde máte konkrétny citát práve z toho dohovoru. Každej osobe po nepretržitom vzniká právo na dovolenku. Keď máme umožnené uzatváranie dohôd na dobu neurčitú,
prečo nemajú dovolenky. Napríklad, to je len príklad. Tie argumenty v zmysle, že by sa im to nedalo vypočítať, to je skôr politika ako nejaký vážny argument. Na druhej strane máte napríklad dohovor Medzinárodnej organizácie práce, ktorý sme ratifikovali pred 2 rokmi, v roku 2010, kde máte napísané, najmä vo vzťahu k spôsobu skončenia dnes jednotlivých dohôd, tak z tohto dohovoru vám napríklad vyplýva, že obchádzame priamo ten dohovor. Keď zjednodušujeme formu skončenia toho pracovnoprávneho vzťahu cez dohody, v tomto prípade je vlastne priamo diskrimináciu týchto osôb. Pretože opakovane neuvádzame tie objektívne dôvody, ktoré tento dohovor umožňuje stanoviť pre zjednodušenie spôsobu skončenia pracovného pomeru zamestnanca. A to je na mňa, to je z mojej strany všetko, keď budete na nejaké otázky. Ďakujem pekne, aby boli nejaké otázky pánovi doktorovi, nech sa páči. Pokiaľ nebudú otázky, tak ja sa teraz veľmi tak akože prevtelím do ďalšej osoby. A ja by som poprosil práve pani docentku Olšovskú z právnickej fakulty Trnavskej univerzity a zároveň ja advokátku PRK a možno nejaký príspevok, ktorý nechcete prebrať.